Ahojte, nachádzame sa na výstave Agrokomplex v Nitre. Tak poďte sa s nami na to pozrieť. Ahojte, nachádzame sa v pavilóne M1, ktorý sa nazýva Pečerie Agrokomplex a môžeme si tu vyskúšať rôzne cukrárske remeslá, a pri ktorých nás budú sprevádzať žiaci strednej odbornej školy poľnohospodárskej v Nitre. Takže tu môžeme vidieť rôzne stánky, kde ponúkajú rôzne ochutnávky nápojov a jedál. Takže momentálne sa nachádzame v pavilóne M2, kde si môžeme vyskúšať rôzne ovocné šťavy a dojenie kráv na makete. Nachádzame sa pri ústrednom kontrolnom a skúšovnom ústave v poľnohospodárstve v Bratislave, kde si môžeme pozrieť aktuálne choroby a škodcov. Takže tu sa nachádza Slovenská akadémia vied. A po mojej pravej ruke máme stánok so slovenskými vínami. A oproti sa nachádza Národné poľnohospodárske centrum. V naší nabídce máme několik posledních, ale jeho kompostér, který pojme 4 kg. Takže práve sa nachádzame v pavilóne M3 a vlastne ide tu o to, že si môžeme vyskúšať Farming Simulator 2025, nejaké hry a rôzne súťaže, a zároveň sú tu aj farmerské trhy, takže ideme to očakovať. Nachádzame sa pri stánku Dragon Group, ktorí predstavujú svoje drony. Sú unikátne tým, že vedia kvalitne a precízne pohnojiť alebo popostrekovať pôdu. Ponúkajú aj termodrony. Práve sa nachádzame v sektore výstavy zvierat. Práve tu máme ovečky, hneď na začiatku. Takže práve vchádzame do interiéru sektora V. Môžeme si tu zakúpiť aj krmné zmesy pre rôznu hydinu a hlodavce. Takže okrem hydiny sa tu nachádzajú aj exotické vtáky. Tak tu sa nachádzajú aj rôzne druhy hydiny. Tak okrem výstavy vtákov si ich tu môžete teda aj zakúpiť. Nachádzame sa na výstave koní a sú tu rôzne plemená. Tak to je všetko, čo sme na výstave Agrokomplexu v Nitre stihli. My už sedíme v autobuse a sme na ceste domov. Ahojte.